Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Dnešné video bude prvé svojho druhu, pôjde o, dajme tomu, recenziu na laky na nechty, pôjde teda o značku Moira. Myslím si, že Moira je vo svete nechtových dizajneriek alebo teda nechtárok, ľudovo povedané, naozaj známa, pretože ponúkajú od UV lamp, od rôznych pomôcok pri úprave nechtov, rôzne gely nádherné. Čiže myslím si, že každá nechtárka túto značku už minimálne niekde videla alebo teda registruje ju. A tie baby, ktoré náhodou neviete, Moira ponúka momentálne aj laky na nechty a o tomto by som vám strašne rada povedala. Teda komunikovala som s jednou známou, ktorá pracuje zrovna s touto značkou a doniesla mi katalógy s ich značkou. No, a ja si hovorím, že pozriem si ho, že teda čo všetko tam majú. No a hovorím, že wow, že aké laky parádne tu majú. Že poprosím ju, teda nech mi nejaké prinesie na vyskúšanie a uvidíme, že aké budú, keď tak si nakúpim viacej. No a teda doniesla mi tých lakov požehnaním. Ukážem vám ich, aké mám. Moira vlastne tým, že prišlo leto, vytvorila nové kolekcie lakov a vytvorila teda kolekcie, že bubblegum, to sú takéto pastelové laky, tie sú úžasné. Mám zrovna z nich tieto tri druhy, takéto pastelové. Tento fialový som testovala na kamarátke včera a je neskutočný, tieto laky schnú proste úplne že mega rýchlo. A úplne som bola prekvapená z toho. A stačila jedna jediná vrstva z toho laku. Krytie je vynikajúce a takisto aj to nanášanie štieček je vynikajúci, naozaj paráda a krásna pastelová farba. Myslím si, že teraz v lete baby idú po pastelových farbách alebo po neónkach, čiže vynikajúca voľba tieto. Fakt brutálne. Tu majú oni vzorku, ja neviem, či to asi zle budete vidieť. Všetky sú v takej pastelovej farbe, čo je úplne super. Som vlastne vyfasovala ešte nejaké iné a ďalej je napríklad taká kolekcia, že gel look, čiže majú tie, napríklad tento je gel lookový a tento. Majú byť teda takej štruktúry, ako keby som mala gelové nechty, alebo teda mali pôsobiť tak, mali by dlhšie vydržať. A takisto som jeden z týchto skúšala na mamine, myslím, že to bol, áno, bol to tento. Je to odtieň, že Sophie, alebo teda 901. Úžasné tiež, to isté, proste nanášanie vynikajúce, ten šteček je úžasný, ja vám takto ukážem. Myslím si, že ale tak to ťažko asi vidno, že... Nanášanie vynikajúce, krytie úžasné. Dala som mamine dve vrstvy, nehovorím, že prvá neprekryla dosť, ale aj ja si osobne vždy dám, aj keď to prekryje, proste pre môj dobrý pocit dám vždy dve vrstvy laku, čiže tak nejako. No a som zvedavá, koľko vydrží, pretože tieto laky s gel look efektom by mali vydržať dlhšie ako tie klasické, no myslím si, že nebude problém. No a potom mám, akurát ho mám na ruke, možno to nebude vidno na tej kamere tak dobre, ale on jednoducho, to je taká holografická sada lakov na nechty a tie sú úžasné, pretože jednoducho ten lak, ako náhle ho dáte na svetlo, on mení farbu, čiže akokoľvek pohnete rukou, že tam je také trblietky, alebo ako by som to nazvala, proste iné. Čiže je to strašne zaujímavé, úplne parádne to vyzerá na nechtoch. A to isté, ja som si ho včera dala, je krásny, nanášanie bolo vynikajúce, dala som si tiež dve vrstvy a vyschol asi tak za, ja neviem, 2-3 minúty som ho mala naozaj že suchý. Tu je napríklad tá holografická sada. Tieto sú oni. Ja mám konkrétne tento orionovský na rukách. Vidíte, že tuto je taký jemnejší, ale ako náhle človek pohne tým, že máme vlastne oble nechty, tak sa jednoducho ten lak bude meniť. Proste úplne, že A ešte, aby som nezabudla povedať, tak ceny týchto lakov sú úplne smiešné. Zajdete na stránku www.moirashop.sk, ja vám hodím link do popisky a možno aj toto niekde bude lietať ten
link, dobre. Tam sú tie ceny vypísané a ja som bola úplne že vyvalená, pretože jeden lak stojí ani nie 2 eurá. Čiže euro, nie euro 80 alebo koľko, nepamätám si presne. Čiže cena je naozaj veľmi smiešná. Mám ešte dva druhy lakov. Sugar Sand kolekcia. Nejaké také, mali byť jakéby s trblietkami. A ja mám zrovna tento Angel Dust. 861 sa volá číslo. Tiež vyzerá veľmi zaujímavo tento lak, tiež som na ňo veľmi zvedavá. Potom mám ešte ďalšiu sadu, na to sa tiež veľmi teším, tá sa volá, že Aqua Jeans Effect. To sú tieto. A zrovna mám teda tento, že Deep Forest a číslo je 316, ten vyzerá takto. A tiež bude veľmi zaujímavý, pretože bude mať tiež taký, neviem či holografický efekt. Proste tiež, že v rôznych uhloch nechta ako ho natočím, tak bude mať takú zaujímavú farbu, nebude taký jednoliatý. Čiže tiež sa na to veľmi teším. Okrem týchto sád, tu majú aj normálne klasické laky, rôzne vzorkovníky sú tu spravené. No a tu začína vlastne ten gel look efekt. Je tam dosť veľa odtieňov. A tu sú dokonca tiež také, jak mám tento modrý, že Aqua Jeans Effect. Tak je tiež taký dosť podobný, tieto gelové, aj tie vyzerajú výborne. No a ešte toto vyzerá zaujímavé, že Stardust Collection, tieto nemám. Tieto vyzerajú tiež vynikajúco. Potom sú tu veľmi moderné teraz, tieto metalické. Ja si myslím, že teraz tie strieborné a zlaté idú neskutočne. Čiže tieto sa tiež teraz veľmi nosia, tieto také metalické. Silk Nude Effect. To budú zase také laky pre dámy, ktoré majú radšej jemnejšie, také broskinkové do bežová odtiene nechtov. Ale sú tu dokonca aj také fialovkasté, čiže veľmi zaujímavé naozaj. Sea Salt Effect, to je vlastne niečo ako ten Sugar Sand. No ale to sa mi zdá, že to budú vlastne tie trblietky asi také väčšie, že budú také väčšie zrnička tých trblietok. To sú vlastne klasické neonky pre baby na leto a sú s takými tiež trblietkami. Veľmi zaujímavé. A potom sú ešte Sand Effect, tiež zase trblietkové laky. Táto kolekcia je úžasná podľa mňa. Africká, sú také rôzne sité farby a a ako posledné som chcela poznamenať ešte, že ja som momentálne si dala dole gelové nechty a povedala som si, že teda im nechám trošku, nech si oddychnú od tých prstiev, ktoré tam boli a rozmýšľala som, že čo si na ne dať a akú výživu. A ešte majú táto moja značka. Tiež sú to vlastne laky na nechty, tento je konkrétne s keratínom. Keratínový spevňovač na nechty. Ako myslím si, že to bude veľmi dobre, ja som si s tým nalakovala nechty, dokonca mám ešte aj s vápnikom a ten mal dokonca ešte aj bielý nechty, čiže aj toto stálo asi, ja neviem, ani nie 2 eurá, neviem presne. Myslím si, že to tomu nechtu celkom pomohlo, síce ich mám ešte mäkké, ale kto nemá pogelových, hej, bude ten nechet jednoducho vyživovaný a najprv som si teda dala túto vrstvu a potom som si dala teda tento lak, čo mám na nechtu. Toto bola taká nejaká rýchla recenzia týchto lakov. Ja dúfam, že sa vám takéto videá páčia, pretože by som rada robila niečo takéto ďalej, napríklad aj s kozmetikou. Očakávam balík s kozmetikou, čiže rada by som vám ukázala napríklad paletku rúžov a uvidíte, ako to vyzerá, aby ste si mohli v prípade kúpiť aj vy také. Ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like a dajte mi vedieť do komentárov, či by ste chceli vidieť viac takýchto videí. A to je asi do mňa všetko, čiže určite navštívte stránku moirashop.sk, čiže určite odporúčam každej z vás. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa v ďalšom videu a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Majte sa krásne, dajte palce hore, okomentujte a odoberajte. Čaute, čaute.